tak vyšlo. Keď si story kameraman, ty si tatmejúc. No ani nie tribula sa k tomu nehodí. Krásny večer, krásny večer. Pred jedného popradského klubu. A čakaj. Nemenovaného. A povedz mi niekto všetkých 13. Tu je pán majiteľ tohto klubu. Vítame vás. Ne, ale ako teraz sme chceli poďakovať ako za všetkých návštevníkov za dlhoročné vedenie klubu. Starostlivosť hlavne. A že to pevné nervy. Ako na úrovni čisté obrusy a tak ďalej a tak ďalej. Presne tak, a chcem... Ešte Miro by podotkol niečo? Ja by som sa chcel ešte pripojiť tejto záverečnej reči, lebo mala istú úvahu. A ja by som len doplnil jeden taký menší detailik. Pre časopis Drobnochov sme robili všetko, čo sme mohli. Naše prostriedky, ktoré boli účelom našich... Skvalitnenia služieb. Môj tajomník to schválil, teraz momentálne. Takže ešte raz hovorím, treba chváliť a Tichý podporovať. spoločník, áno, teraz... Každopádne, treba chváliť časopis Týždenník vlastne, ktorý vychádza každú stredu. To je ten Drobnochov. Aha, áno. Drobnochov, čo každý mesiac vychádza. Dakedy občas v druhom mesiaci, v polovici. Meška, áno. Ale určite vyjde. A máme titulné strany, ktoré sme vydali aj propagovali. Môžem jednu otázku? Nech sa páči. páči. Vysvetlíte včerajšie stretnutie. Včerajšie stretnutie... Nemenovaným. Skinheads? Mali sme nejaké rešty, každopádne. Čo som zameškal? Ne, ako s kým teraz si myslíš, lebo sme mimo hry teraz. Kým totiž? Takto sa chcem opýtať. Táto otázka mala byť smerovaná na osobu, ktorú? Lebo teraz sme preberali ako ukončenie ako... Nejaké etapy? Etapy baru. Odplatíme list. A zároveň... Vlastne skutočnosť, ktorá sa odohrala a ktorá mala byť smerovaná na koho? Nie na teba osobne. No tak vieš čo, už si verím teraz, každopádne. Samozrejme. Skade vy prichádzate k takýmto informáciám, pán... Urodený? Neviem, jak vás nazvať. Otázky tu kladieme my, hej, teraz. Tak aby sme si usadli. Aby sme vedeli dobre povedať, musíme vedieť všetky aspekty, ktoré akože môžu zmeniť ten výsledok. Živu si bol pozrieť? Živ som nebol. Nebol som, lebo sme boli v lese pozorovať zver. A čo nové? Tak pre ten týždenník hospodárči, jak sa to volá? Drobnochov. Drobnochov, tak. Ale chceli by sme v drobnom chovať aj vysokú zvera, tak drobno. Keď sa môžem vyjadriť, my sme investovali istú čiastku do tejto produkcie, už len z toho dôvodu, že máme rádi... Ale vy ste v drobnom dealovali a to sa neoplatí. No nemôžem to tak doslovne povedať. nie. Nemôžem tak doslovne povedať. Donášali nám niektoré veci, ktoré postupovali na ďalšiu metu. Ale tie šampióny boli nekvalitné, ale akože počkaj, ale... Tie šampióny nedorastli. Ako pre koho v drobnom, vieš? Pre niekoho je to moc. To musíš takto dobre. Každý robí tak, aby sa najedol hlavne v prvom rade, aby nebol smedný, ne? Presne tak, ale však presne tak. Aby bol bača spokojný. A kosa tupa, ne? A stádo najväčšie jak udržíš. Vieš, čo robí Bača v poslednom čase? No miluje sa s nimi. Ale jak? Čižmi ma, ne? A koza, to tej ovce no, aby neušla, ne? No presne tak. Ale vieš, že aj teplo je potom. No aj nepremokaj. Len trošku tie kopytka škrabu, vieš, na kotníkov. Ja, tak to som si nečo, lebo ja som to neskúšal, to vím z reči. Ja to viem z vlastnej skúsenosti. Ja si myslím, že túto našu debatu treba odložiť na nedeľný obed. Ono už je nedeľné ráno, by som mal povedať. Viac menej treba rozvíjať túto tému vlastne v tom zmysle, aby o nás všetci vedeli, hej? Presne tak. No keď to budeš teraz na kameru, tak to vedia. Ako nezavoláte DJ alebo pán majiteľ, aby nám niečo zahral? Viete čo, aj by som zavolal. Nie je tu vôbec postarané o nás. Ale počkaj, Miky má napríklad harmoniku, môžem vybaviť toto. Ale kedy by prišla tu? No tak to je otázne. To je otázne. Náš šéf Laci. No, musíme odniesť pána Laciku domu. A aký máš ty na to názov, pán režisér tohto Drop teraz, akože takto, 180 otočku s tou. Vítam vás. Vítam vás, áno. Režisér Jozef. To sú slova, ktoré každého zohrejú, hej? Jozef Dragašik. Očividne. Ondrašik. Nad vecou. Nad vecou. Čo je to BBčko, očividne? Neviem, no moje ešte nie. Nepamätám si, či to... Už nepamätám si. Neprišiel si, alebo nepamätáš si, to dal som to chlapcom umyť pred časom, no neviem už komu som to teraz venoval. Tak ty bežne venovávaš autá, vieš. No jak, s venovaním. Ale toto je niečo iné už ako... Toto je zo slovenskej... To je vyššia meta, veď som obratil list predsa, ne? Už to nie sú kásne, áno? Nie. No moment. Ďakujem. Začínam, čo sa týka skvalitňovania cestovného ruchu a dopravnej situácie. Trošku ste sa rozhodli investovať do cestovného ruchu vo Vysokých Tatrách. Na úkor eurofondov. Keď mám pravdu povedať,
povedať vlastne. Lebo tá katastrofa v Tatrách nás tak postihla, že musel som to Ktorú máš teraz na vykompenzovať mysli teraz? plnými Celú cestami. katastrofu, že vláda zavreli, alebo... Tak aj to môžeme počítať, že to je istá To katastrofa, bola hej. veď jedna smrť, Ale osud je osud, hej, a neudejme. ale pán mal dve záľudné otázky, ktoré si neviem, či si postrehol. Či si môže dať cigu. Kto, Mirko? Vlado, nie? Na kameru. Že, počkaj, že dve veci sa spýtal, no ale také zabité. Jedna bola, že či si môžem dať cigaretu a druhá... Boha. Neviem. No, preč nechcel ísť, ale počkaj, čo to pýtal? No tak určite prečo. No a ja som počul, že ďalšia vec, Je? že to zboží, čo tam zobrali, že dnes ste vy ho mali. No nie, lebo som Celkom si sa mýlil. No, dosť možný. No to, A že... v Ramice ste boli? Ale v prvom rade by som sa chcel opýtať. Nie, ale v druhom rade by sme mohli ísť pozrieť. V prvom rade tvoj tubu. No to... Dobre. Tak poďme sa za Haló. sebou pozrieť. Ako? Skúste ísť za ma Dole je nasledovať. bitka, hej? iba dole. Dole zabijem? bytka? No, ešte že tak, ne? Choďte to hlavne Denisko, nech nerobí kokotiny, povedz mu, že... Dobre. I tam bol, jak dáš pozor, keď tu nie si. Ja prídem. Len tak sa spýtať, oni sa ako volali tebe od toho kšeftu? Nevolali mi nič, ja som sa dopočul o tom a proste... Ja chcem vidieť tvoje stanovisko. No, to je jedno, vieš, ja s nimi nič nemám.